Drahocenné ľudskej červenej tekutiny nikdy nie je dosť. Presvedčili sme sa o tom aj na akcii, ktorú pripravili organizátori v priestoroch obchodného domu Klinec. Darovať krv tu prišli viacerí. Ľudská krv je najcennejšia tekutina, ktorá dokáže zachrániť ľudský život. V obchodnom dome Klinec sa stretli dobrovoľníci, aby darovali svoju krv. Darujem krv už po 10. krát a aspoň toto môžem urobiť pre niekoho druhého. Darujem krv asi 5. krát a rozhodla som sa, aby som pomohla druhým. Chcela som to skúsiť, ešte som nikdy nedarovala krv a uvidíme, bar to pomôže takomu. Tentokrát toto je druhý krát a keďže som bola až prvýkrát, na čo budem, tak skúsim aj druhýkrát a potom uvidíme. A určite aj viacejkrát sa ukážem. Je to vlastne odber krvi, ktorú organizuje obchodné centrum Klinec. Reagovali sme na naliehavú výzvu transfúznej služby, no a pokúsili sme sa také niečo zorganizovať aj tu v Námestove. Krvi je, jak sa povie, vždycky nedostatok, tak sme využili túto príležitosť a dostali sme sa až do Námestova, kde robíme takýmto spôsobom mobilný odber krvi. Pred odberom krvi sa darca musel zaregistrovať a vyplniť dotazník s otázkami. Dôraz sa kládol aj na zhodnotenie dotazníka a doplnenie potrebných údajov získaných pri rozhovore s lekárom. Podarovať krv prišlo naozaj veľké množstvo ľudí. Ako vy vnímate vôbec záujem obyvateľov z Námestova o tento odber krvi zatiaľ? Povedala by som, že je vynikajúci. Sme tu od 7.45, čiže ten záujem je veľký. Obávali sme sa, že príde menej ľudí, ale sme milo prekvapení. Pár litrov tejto vzácnej tekutiny prúdi v každom z nás a voľba darovať krv môže rozhodnúť aj o osude iného človeka a zachrániť mu život. Druhým treba pomáhať. No, jasné, že to má význam, pretože keď je niekto v ohrození nebezpečenstve a potrebuje darovať, tak treba. Pomôžem určite druhým ľuďom, ktorí ju potrebujú. A možno, že pomôže aj mne niekedy. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.